Je útorok 14. maj, začínajú krátke správy v slovenskom jazyku. Dnes bola otvorená ponuka pre verejno-privátne partnerstvo, ktorá sa týka rekonštrukcie ciest na území obce Stará Pazova a prácu dostalo konzorcium spoločnosti ADS Remput a Baumeister. Ako vyhlásil predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ide o obrovský projekt. Týka sa dokončenia všetkých ciest, ktoré ostali nedokončené z predchádzajúceho verejno-privátneho partnerstva. A ide o smery Stará Pazova, Nové Karlovce, Krneševci, Ugrinovce, Golubince, Maradik a ďalšie kratšie úseky. Nový projekt je dohodnutý na 7 rokov a jeho hodnota je 11 miliónov eur. Okrem spomenutých smerov bude sa pracovať aj na úsekoch niektorých ulic v Starej Pazove a Novej Pazove. V Starej Pazove pôjde o ulice Jána Sýkoru, Negošova, Hviezdoslavova, Šafárikova, Čmelíkova. V Nových Bánovciach sa bude cesta opravovať v ulici Prvomájska, Vuka Karadžiča, Bosanska, Vojvodianska a Banátska, v Novej Pazove ulica Pinkieva. Cesty sa budú renovovať len tam, kde je dokončená kanalizácia a od začiatku budúceho roka by sa mala kanalizácia dokončiť tam, kde je potrebná. V rámci projektu bude pokračovať výstavba cyklistickej trasy a chodníkov od Vojky do Bánoviec a Novej Pazovy, aby boli chodníkom spojené aj Staré a Nové Bánovce. Prezident Alexander Vučič sa stretol s veľvyslancom Ruska Aleksandrom Bocan-Charčenkom. Zdôraznil ešte raz vďačnosť Rusku za pevné stanovisko v otázke teritoriálnej integrity Srbska. Hovorili spolu o ťažkých časoch, ktoré Srbsko očakáva, o diplomatickom boji a dôležitých výzvach, s ktorými sa musia popasovať ľudia na Kosove a Metochii. Ako Vučič povedal, ťahy Prištiny a iniciatívy ako návrh rezolúcie o Srebrenici v žiadnom prípade neprispievajú k procesu zmierenia a budovania dôvery a spolupráce v regióne. Rýchla železničná trať z Belehradu do Subotice bude dokončená do novembra a predpokladá sa, že už v decembri by mohli po tejto koľaji riadne premávať vlaky z hlavného mesta do najsevernejšie položeného mesta pri hraniciach s Maďarskom. Sa bude cestovať 80 minút, pričom vlaky môžu jazdiť maximálnou rýchlosťou 200 km za hodinu. Práce na výstavbe železnice sú organizované v troch pracovných zmenách. Ako vyhlásil minister výstavby Goran Vesič, v októbri by sa malo začať so skúšobnými jazdami po tejto trati a Maďarsko svoju časť trate od hraníc do Budapešti v dĺžke okolo 166 km zakončí do roku 2026 a do 2027 by sa malo dať cestovať z Belehradu priamo do Budapešti, pričom cesta by mala trvať menej než 3 hodiny. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra v Golubinciach v čase od 8. do 10. hodiny nebude elektrický prúd v Železničkej ulici od čísla 9 a 22 po číslo 44 a 49. V prípade nepriaznivého počasia sa práce odložia na iný termín. V knižnici Dositea Obradoviča v Starej Pazove bola včera podvečer publiku predstavená kniha Kráľovná Orgovánu, zromantizovaný životopis Jeleny Andžujskej, autorky Anny Atanaskovičovej. Literárny večierok otvorila riaditeľka knižnice Mária Vučkovičová a v publiku sedeli žiaci strednej školy. Autorka najprv porozprávala príbeh, ako vznikla spomínaná kniha, prečo ju inšpiruje osobnosť Jeleny Andžujskej a uznala, že ju zaujímajú silné ženy z histórie, o ktorých sa veľa nehovorí, ale majú za sebou silný zaujímavý príbeh. Taký opisuje napríklad aj v knihe Moja láska Nikola Tesla alebo v knihe Davorianka Paunovič. V príprave je titul Zmajeva žena, ktorá opisuje ženu despotu Stefana Lazareviča. Záver večierka patril otvorenej diskusii na témy, ako prezentovať knihy na sociálnych sieťach, alebo aké je dôležité vybrať si povolanie, ktoré človeka celým srdcom naplňa. V galérii Miry Brdkovej včera večer bola otvorená ďalšia výstava, na ktorej sa návštevníci budú môcť pokochať dielami zobrazujúcimi krásu prírody. Mladí výtvarní umelci z Belehradu, manželia Jelena a Aleksandr Paunkovič a Nevena Crnogorac, nachádzajú inšpiráciu pre svoju prácu práve v krásach srbskej prírody, ale aj v niektorých tropických častiach. Všetci traja absolvovali štúdium na Fakulte užitkového umenia v Belehrade, tvoria spolu a spolu aj vystavujú.
predstavujú. Výstavu otvoril akademický maliar Zoran Čalia. Vystavených je tu 17 diel a návštevníci si môžu osobne pozrieť tieto práce do 3. júna. Streda polooblačná, prevaha slnka, oblaky najmä neskôr popoludní, teploty od 12 po 22 stupňov a čo sa týka vetra, zafúka priamo z východu rýchlosťou okolo 30 km za hodinu. Na záver ešte meninová rubrika. Dnes je v kalendári meno Bonifác, pri zajtrajšom dátume Žofia Sofia. Utorkové správy končia a my vám želáme príjemný zvyšok dňa.